Slavný svätý Benedikt, vznešený príklačností, čistá nádoba Božej milosti, pokorne kľačím pred Tebou. Prihováram sa Tvojmu srdcu, plnému lásky, aby si orodoval za mňa pred Božím trónom. K Tebe prichádzam vo všetkých nebezpečenstvách môjho každodenného života. Chráň ma pred nepriateľmi a pomáhaj mi vo všetkom ťa nasledovať. Nech ma vždy sprevádza Tvoje požehnanie, aby som sa tak vyhol každej príležitosti na hriech. Tvoje srdce bolo vždy naplnené láskou, súcitom a milosrdenstvom voči tým, ktorí boli pokúšaní a sužovaní. Vypros mi teda, svätý Benedikt, milosti, priazeň a to, čo v tejto chvíli potrebujem. Ty si nikdy neodmietol tých, ktorí ťa prosili o pomoc. Preto k tebe prichádzam dnes a ja a verím, že vypočuješ moju prosbu a vyprosíš mi od Pána Ježiša Krista potrebné milosti. O to ťa prosím, na väčšiu Božiu slávu a moju spásu. Pomôž mi, svätý Benedikt, žiť a umierať ako verný Boží syn, vždy odovzdaný do Božej vôle a raz dosiahnuť večnú radosť v nebi. Amen.